Zdravím vás, priatelia. Moje meno je Melina Mikelevová, som moderátorka klubu Business for Breakfast v hoteli Mikado a týmto si vás dovolujem pozvať na naše biznis raňajky a zaručujem vás, že keď sa s nami napapáte, pobavíte, nasmejete, tak budete mať úplne úžasný deň, spoznáte strašne veľa super ľudí, ktorí pomôžu vám ako človeku, vám ako obchodníkovi, vám ako majiteľovi, lebo u nás sa stretávajú len kvalitní ľudia, ktorí posúvajú kvalitné kontakty, to znamená, biznis u nás kvitne, rastie, raší, áno, a bola by pre mňa veľká česť, keby ste nás oslovili, prišli, budete pozvaní ako naši hostia, zúčastnili sa na našich raňajkách a garantujem vám, že u nás zostanete ako členmi klubu, lebo naozaj sme najlepší. Tak príďte medzi nás. Ďakujem.